Pán Pavlík, vy ste v Závažnej Porúbe od roku 1987. Ako sa cítite v tomto kostole? Keď som prišiel do Závažnej Poruby, sme sa tu pozrieť. Prvá vec bola pochopiteľne vojsť do kostola. Kostol na mňa zapôsobil fakt dobre, nie preto, že som tu, tak sa to patrí hovoriť, ale skutočne tento kostol je krásny. Prvý dojem z neho je úžasný. Niekoľko mladých ľudí, ktorí tu napríklad boli na sobáši, keď odchádzali, tak ma oslovili, že na nich veľmi krásne zapôsobil dobre tento kostol, či by sa tu mohli u nás sobášiť. Prišli na inú svadbu a tak sa im tu zapáčilo. Áno. Akým spôsobom žili evanjelici v Závažnej Porúbe predtým, než tu vznikol kostol? Evanjelici do tohto času patrili do Liptovského Jána, ale zatúžili mať svoj kostol, preto vznikla táto myšlienka. Prechádzam k pánovi Dušanovi Migaľovi, človeku, ktorý má rád históriu svojej rodnej Závažnej Poruby. Najprv bola myšlienka. Osobnosťou, ktorá túto myšlienku dokázala splniť, bol Ján Broska, a pretože to bol vysoký kostnatý chlap, tak mal príjmenie Koštialik, lebo Broskovcov je v Porúbe veľa, tak aby ho vedeli odlíšiť od ostatných. Ján Broska Koštialik sa rozhodol zhromaždiť financie. Trvalo mu to 10 rokov. Najväčším sponzorom bol domáci urbár alebo Združenie majiteľov lesov. Poskytlo gratis drevo, všetko drevo, piesok, kameň. Drevo na takúto stavbu bolo veľmi dôležité. Jednak bolo potrebné vybudovať krov, vnútorné zariadenie a samozrejme na šalovanie bolo potrebné velikánske množstvo dosák. Tehlu navozili furmani z Ondrašovej, tam bola tehleň, ale krytina, tá škrydla, tu vozili až zo Sučian. Cesta trvala rovných 24 hodín. 10 hodín tam, hodinu furman naložil a 12 hodín, lebo išli koníky do vršku, ťahali ťažký náklad. Takže trvala tá cesta 12 hodín, no a za hodinu zložil a to bolo všetko. Ak chcem stavať kostol, potrebujem pozemok. Boli vytipované dve lokality. O tom, že sa bude stavať ten kostol na tomto mieste, rozhodli na verejnom zhromaždení a veľmi demokraticky hlasovali, kde pozemok pod kostol darovala rodina Sentiváni z Liptovského Jána, ktorí boli veľkí podporovatelia reformácie, dali ho do užívania filiálnej závažnoporúbskej cirkvi celkom gratis. Kým sa vôbec začne samotná stavba, treba mať nejaký projekt. Požiadavka bola asi takáto, aby ten kostol nebol ani veľký, ani malý, ale aby bol taký akurát. Projektant, ktorý to vyprojektoval, bol obyčajný, jednoduchý murár, ale v tej firme, kde sa učil za murára, učili ho aj čítať stavebné výkresy. Ale on išiel ešte ďalej. On začal tie výkresy aj kresliť. A tak sa podobral, že nakreslí aj kostol. Volal sa Michal Kováč a bol to zať Jána Brosku, o ktorom sme rozprávali. Musíme doplniť ale, že Závažná Porúba bola chýrna murárska obec. Práve v tej dobe, keď sa kostol začínal stavať, bolo v Závažnej Porúbe 247 kvalifikovaných vyučených murárov a 17 tesárov. O pracovnú silu núdza nebola a ešte v roku 1929 vypukla svetová hospodárska kríza a toľko murárov, koľko sme tu mali, zostalo doma, lebo prestalo sa stavať. Keďže zostali doma, tak si povedali, nebudeme predsa sedieť a nič nerobiť, postavme si kostol. Stavba sa začala 13. marca v roku 1933 výkopovými prácami. O mesiac bola hrubá stavba pod strechou na veľkonočný pondelok. Od veľkonočného pondelka bolo treba vybudovať vnútorné zariadenie kostola. Oltár, kazateľnicu a chór. K tomu všetkému je zaujímavá organizácia práce. Veď počítajte, že tak rýchlo, perfektne postaviť takúto stavbu si vyžadovalo úžasnú prípravu a organizáciu. Bolo odpovedané, koľko murárov bude robiť, koľko potrebujú šichtu, koľko pomocníkov, aby ich nebolo ani veľa, ani málo, aby si nezavadzali, ale ani aby nestáli. Práce sa začali v pondelok ráno a najskôr si zaspievali nábožnú pieseň S Bohem ja chci začíti. A v sobotu v
keď skončili, tak spievali: Dohov vše, co týden dal, Bože dobrotivý. Pre vysvetlenie toľko, že až do roku 1960 bohoslužobnou rečou luteránov bola biblická čeština podľa Kráľovskej Biblie, tak preto spievali v češtine. Vy to máte spočítané dokonca na pracovné dni. Ja som si zobral do ruky kalendár. Spočítal som, že od 13. marca, kedy sa začali výkopové práce, do 3. septembra, kedy bol kostol posvetený, je 172 dní. Keď odpočítame dni sviatočné, teda nedele alebo sviatky, Veľká noc, svetodušné sviatky, tak na tomto kostole sa pracovalo presne 150 dní. Postaviť takúto veľkú stavbu za 150 dní je určite rekord. Všetky stavebné práce boli ukončené v polovici júla. No a potom nasledovali maliarské práce a vybavenie interiéru kostola. Lavice, krstiteľnica a okná, ktoré boli veľmi jednoduché, mali len jedno sklo. Vnútorné zariadenie kostola robili domáci stolári ručne. Elektrický prúd bol do závažnej poruby zavedený v roku 1930, ale v tom roku 1933 ešte neboli žiadne stroje na elektrický pohon, čiže žiaden cirkulár, oblovačka. Všetko, čo tu vidíte, robili ručne. Aká veľká slávnosť bola na konci, teda vlastne na začiatku existencie tohto duchovného stánku? 3. septembra kostol posvetil biskup východného dištriktu doktor Vladimír Čobrda a na tejto slávnosti bolo prítomné 11 kňazov, 3 kapláni a toľko veriacich, že sa nezmestili do kostola a stáli okolo kostola. V tieto dni, keď sa pripravovala posviatka kostola, bolo veľmi dáždivé počasie a do kostola, no žiadna asfaltka nebola, sa navláčilo toľko blata, že mali týždeň čo robiť, aby znova ho uviedli do takého stavu, ako bol pôvodne. Pán farár Pavlík, otázka pre vás. Koľko ľudí sa vôjde do týchto lavíc, teda do vášho kostola? Na sedenie v pohode nenatlačených vôjde tak 250. Boli aj také obdobia v tých počiatkoch, keď som tu prišiel, že na štedrý večer tu bolo aj vyše 300 ľudí. Viete, je krásne si pripomínať, čo dokázali naši otcovia, naše mamy, nielen závažne porube, pochopiteľne, a bolo by dobre, keby sme pri týchto spomienkach a pamiatkách si uvedomovali aj odkaz predkov, tú vieru posúvať ďalej našim deťom, našim vnúčatám. Potom to má zmysel.